Všetci vieme, že deti chránime pred slnkom opalovacími krémami, či už 50 alebo 30, a je dôležité určite natierať aj pery, nožtiek a uška takýmto špeciálnym balzamom. Ale okrem týchto opalovacích krémov vieme použiť aj iné formy ochrany pred UV žiarením. Určite odporúčame plavky s UV faktorom 50+, je to deklarované a garantované vlastne výrobcom, ideálne s krátkym alebo s dlhým rukavom, aby samozrejme tie ramená boli zakryté. Výhoda takýchto plaviek je tá, že v podstate celé teličko je chránené pred slnkom a nemusíte to dieťa celé natierať. Natierate opalovacím krémom len tú časť, ktorá je teda vystavená tomu slnečnému žiareniu. Po druhé, určite deťom treba chrániť aj hlavičku, ideálne s čiapočkou s UV filtrom 50+. Výhodou je šiltík, prípadne tento zadný predĺžený diel, ktorý chráni krk, a taktiež sú to vlastne certifikované plavkové materiály. Výhodou takýchto pri vode je to, že to veľmi rýchlo uschne a nechladí to, aj keď je to mokré. Nezabúdajte chrániť deťom aj nožičky, pretože priehlavky sú tiež veľmi citlivé a zároveň samozrejme aj chodidlo je v takýchto topánočkách chránené pred horúcim slnkom. A nezabúdajte na to, že treba deťom chrániť aj oči. Odporúčame samozrejme voliť okuliare s UV filtrami, veľmi kvalitnými a certifikovanými, či v takýchto ozdobných verziách, alebo povedzme aj v takýchto klasických. No a samozrejme dáni myslia na všetko a okrem všetkých takýchto ochrán tela sa využívajú praktické stany s UV filtrom, kde sa môžete s tým dieťaťom aj vyschovať pred slnečným žiarením.